Klaudia, poďte tu! Takže tu sme na vrchole. Vrchol Kulej Mountains. Hop. Bože môj. Pane Bože. Obrovská výška, obrovská. Normálne sa mi trasú kolena. Na takej skale meter krát meter hore. Poďte ešte, klejmujte toto, tu je nice view. Normálne trasú sa mi kolena. Je ten vrchol, no. Došli ste až tu? No poďte tu na tú skalu. No takže Klaudia to mejkovala až tu. Ako vidíte na skale, aj Filipko. Take a picture and send it to me. I'm gonna show my friends.